Bratislava, september 1563. Do mesta s 8 000 obyvateľov vtrhnú davy šľachty. Začína sa vôbec prvá kráľovská korunovácia. Na trón nastupuje nespútaný Maximilián II. Habsburský. Sprievod kráča k domu svätého Martina po červeno-bielo-zelenom koberci, ktorý si nadšený dav okamžite roztrhá na pamiatku. Kráľ nestráca humor ani počas obradu. Keď prijíma meč, švihne ním tak prudko, až sa ostrihomský arcibiskup preľaknuto uhne. Maximilián sa len usmeje. Neskôr najsilnejší švih mečom namierí na východ proti Turkom a zožne búhlivý potlesk. Nasledujú obrovské oslavy, no majú temnú dohru. Pyrotechnici sa pohádajú, predčasne odpália ohňostroj a spôsobia požiar. Kráľ sa však zachová férovo. Uhradí liečenie zraneným a Bratislave daruje jej úplne prvú fontánu. Tú, na ktorej dodnes stojí ako rytier, okolo ktorej na hlavnom námestí prechádzame dodnes.